V Košickej botanickej záhrade včera Univerzite Pavla Jozefa Šafárika oficiálne odovzdali odkúpené pozemky, ktoré donedávna patrili Dominikánskemu konventu. Ten sa ich rozhodol predať, aby mohol financovať rekonštrukciu svojich objektov. Napäté hľadanie riešenia trvalo niekoľko mesiacov. Prvú časť pozemkov sa podarilo odkúpiť vlani vďaka 600-tisícovej štátnej dotácii. 50 000 metrov štvorcových kľúčovej pôdy doriešili tohto roku vďaka 3 miliónom z rezortu financií. V rukách Dominikánov ostali ešte 3 hektáre pozemkov, ktoré bude naďalej využívať botanická záhrada. Policajti v Košickom kraji si dnes posvietili na vodičov počas veľkonočnej dopravnej akcie. Za asistencie detí zo základných škôl celkovo skontrolovali 195 vodičov. 150 z nich deti odmenili vlastnoručne vyrobenými veľkonočnými ozdobami. 45 nedisciplinovaným vodičom sa ušiel korbáč a pokarhanie. Za prekročenie rýchlosti uložili policajti sankcie u 8 vodičom. Ďalší opitý šofér včera po nehode zmizol z miesta činu. Stalo sa tak nedaleko Košíc v obci Mokrance, keď mladá vodička nedala pri cúvaní prednosť 40-ročnému šoférovi. Ten prekvapivo po zrážke nechal auto na mieste a ušiel. Policajti ho však vypátrali a v dychu mu namerali takmer 2,3 promile alkoholu. V prípade dokázania viny mu hrozí ročné väzenie.